Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole množné číslo. Muži jedia jablka. Erkekler. Erkekler. Elma. Elma. Jer. Jer. Iba jablko, pretože je to všeobecný priamy predmet. A ten sa nemení, nepriberá žiadnu koncovku, dokonca ani koncovku množného čísla. Büyük baykuşlar. Veľké sovy. Jedia zvieratá. Oni tu nemáme, tak začneme hneď tými zvieratami. Hayvanları. Hayvanları. Yerler. Yerler. Tu máme najskôr množné číslo, koncovka lar a potom akuzatív, to je tá koncovka i. Deti jedia ovocie. Çocuk je dieťa. Deti sú çocuklar. Kadınlar ve erkekler. Ženy. Môžem dať aj malé. A muži. Muž je erkek. Koncovka ler. Şu hayvanlar büyük. Tam tie zvieratá sú veľké. Şu hayvanlar. Nie je tam šunlar, pretože šu je teraz ako ukazovacie pridavné meno a pridavné mena pred pozadným menom sa nemenia. Takže šu pasuje aj pre jednotné číslo. Keby sme chceli povedať tamto zviera, my sme dali šu hajvan. A keď tu máme množné číslo, to znamená tam tie zvieratá. A to už tam bolo, že sú veľké, ako si dobre pamätám. Šu hajvanlar büyük. Áno. By... Büyük. Kadınlar ve kızlar. Ženy a dievčatá. Dievča je kiz. Dievčatá kizlar. Bu baykuşlar çok yaşlı. Bu baykuşlar. Tieto sovy a myslím, že tam bolo čok ješli, sú veľmi staré. Čok jašli. Bu baykuşlar çok yaşlı. Čok a starý je jašli. Bu baykuşlar çok yaşlı.